Speedway Club svoju sezónu začal medzinárodnými majstrovstvami Slovenska a 20. ročníkom memoriálu Vladislava Eliáša v Plochej dráhe. Na súpiske sa objavila najpočetnejšia skupina z Česka, dvaja jazdci z Maďarska, ale aj z Ruska, Bulharska či Lotyšska. Slovensko v stredu reprezentovali naši mladí David Pacalaj, Jakub Valkovič, Jan Mihálik a nováčik Rastislav Cíferský, ktorý už vonku dvoje preteky odjazdil, no doma mal premiéru. Tu nazbieral 2 body a skončil na 19. mieste. Tak slaný, tá dráha mi vtedy nejako nesadla, bol to aj prvý pretek, takže bolo to také slabšie. Praha, tam zasa to bolo taká meká dráha, že treba ešte skúsenosti na tú dráhu, musím pozbierať určite. A tu v Žarnovici sa mi to veľmi páčilo, dráha bola veľmi dobre pripravená a super, som spokojný. Zatiaľ iba zberám skúsenosti, takže nejako, že by som chodil na preteky vyhrávať, zatiaľ nie. Určite tie skúsenosti mi ešte chýbajú, to je jasné, ale tak zbierame tie skúsenosti a uvidíme. O mnoho lepšie sa darilo Davidovi Pacalajovi a Jakubovi Valkovičovi, ktorí sa dostali až do semifinále. V prvom semifinále jazdil Jakub v žltej prilbe. Od štartu viedol Lotyš Ansvisulis, ktorý ale v prvom kole spadol a tak sa dostal do vedenia Jakub, ktoré si až do konca udržal. V druhom semifinále jazdil David v bielej prilbe. Tomu sa už darilo menej. Od štartu išiel ako druhý, neskôr sa prepadol na tretie miesto a pred koncom sa mu pokazila motorka. Do finálovej jazdy nastúpil Čech Chlupáč, Franc Kviech Klíma a náš Valkovič. Tu už sa Jakubovi ale nedarilo. Do cieľa prišiel ako posledný. Tak som veľmi rád, že to semifinále sa mi podarilo vyhrať. Dostať sa do toho finále, to som nečakal. A už v tom finále už aj konkurencia bola dobrá, už aj dochádzali sily trochu na tých 6 kôl, už to bolo dosť. Ale som spokojný a vyhral som tú juniorku. Povedal som si, že dám do toho všetko. Posledný rok som junior, takže chcel som to za každú cenu vyhrať. Prvé preteky doma išiel Rasťo Cíferský a aj celkom pekne mu vyšla najmä tá posledná jazda, nádherný súboj, čo sa nám veľmi páčilo. A ja si myslím, že v dobrom svetle sa ukázali aj ostatní, či to David Pacalaj, ktorý mal v podstate dobrú tú základnú časť, aj keď to semifinále mu už nevyšlo. A zase Jakub Valkovič, ktorý mal takú stúpajúcu tendenciu vo výkonoch a nakoniec sa dotiahol na úplne parádne štvrté miesto, čo je vlastne, dá sa povedať, že najlepšie umiestnenie v novodobej histórii majstrovstiev Slovenska pre nášho juniora. Nerátame samozrejme Maťa Vaculíka, takže k tomu mu gratulujem. A ja si myslím, že zle nešiel ani Janč Mihálik, nebyť tých možno slabších štartov, ale potom bol dostatočne rýchly a predbiehal, čo sa určite páčilo aj trénerovi, ale samozrejme aj nám ostatným. V stredu sa nakoniec na stupne víťazov postavili traja Češi. Na treťom mieste skončil Daniel Klíma, ako druhý vo finále prišiel do cieľa Petr Chlupáč a majstrom Slovenska za rok 2020 sa stal Jozef Franc. Jsem rád, že jsem si mohl takhle zazávodit a vlastně vyhrát, protože úvod sezóny není pro mě úplně ideální, ale dneska se mě prostě dařilo, měl jsem i štěstí a to k tomu patří. Musím pogratulovat soupeřům, měli všichni skvěle, snažili se a budeme snad pokračovat takhle dál. To byly teda prvé preteky v tomto roku, ale organizátori naplánovali na druhý deň hneď ďalšie. Pozývame fanúšikov už teraz vo štvrtok vlastne na ďalšie preteky. Bude to prvá Česká liga, kde budú naši chalani bojovať proti Kopřivnici, Prahe a Pardubiciam. A v podstate uvidíme tam všetkých tých jazdcov, čo aj dnes, Čechov a Slovákov, mimo teda tých ostatných zahraničných, takže určite sa ľudia majú na čo tešiť. A ja si myslím, že dnešné krásne súboje Franca s Kviechom alebo našich juniorov môžu byť len veľkým lákadlom. Začíname o 18. hodine, tešíme sa na vás.